Kúpiť auto s luxusnou kožou alebo ľudovou látkou. Všetko má svoje pre aj proti a my si o tom povieme viac v dnešnom videu. Rozhodli ste sa, že si kúpite auto. Nové či jazdené, v tomto prípade je to jedno. Už máte vybratý model, motorizáciu, prevodovku, zvažujete, či to bude auto s koženými sedadlami alebo látkovými. V tomto prípade začneme kožou. V koženom interiéri to vyzerá naozaj celkom luxusne. Poviete si, paráda. Áno, súhlasím. Nesmiete však zabudnúť na jednu vec. Koža je pomerne náročný materiál, čo sa týka tepelného komfortu. Pretože v zime je naozaj studená a v lete vie byť naozaj pekelne horúca. Obzvlášť, ak kúpite auto s čiernou kožou a odparkujete ho na slnku, poviem vám, sadnúť si v kraťasoch a v tričku do auta s čiernymi koženými sedadlami. Na to musíte mať prdel z plechu. Rovnako tak aj v zime vie byť koža pomerne nepríjemný spoločník, obzvlášť keď si na ňu sadnete a je studená. Vy síce máte výhrev sedadiel, ale ten nábeh, kým sa tá koža prehreje, býva ďaleko dlhší ako u látkových sedadiel. Naproti tomu látkové sedadlá tie vedia reagovať behom 30 sekúnd, minúty a vy teplo naozaj pocítite. Ďalšou nevýhodou kože je to, že je pomerne klzká. To znamená, ak sa potíte, šmýkate sa. Ak máte oblečenie a sedíte na koži, máte radi dynamickú jazdu v zátačkách, tá koža opäť vie fungovať ako taký klzný materiál a nedrží vás na tých sedadlách až tak pevne ako látkové sedadlo. Na druhej strane je celkom fajn, ak máte malé deti a máte kožený interiér, pretože dokážete tie veci na kožených sedadlách utrieť pomerne jednoducho a ľahko. Mnohé z toho, čo na látkovom sedadle nechá nevzhľadný flak, z kože proste jednoducho zotriete. Takže po tejto stránke tam tie výhody naozaj vidím. A poďme teraz k látkovým sedadlám. Čo sa týka látkových sedadiel, je celkom fajn, že si môžete vybrať častokrát rôzne materiály, na druhej strane farba, svetlá alebo tmavá. Ja osobne preferujem v prípade látkových sedadiel tmavé farby, pretože sú oveľa jednoduchšie na údržbu ako tie svetlé. Neraz som sa stretol s prípadmi, kedy na svetlých sedadlách bolo vidieť nielen špinu, ale dokonca aj také veci, že ak máte modré rifle, ktoré dokážu púšťať farbu, na sedadle vodiča som našiel stopy od modrých riflí. Proste vec, ktorú asi nechcete riešiť. Takže tmavé sedadlá mi prídu oveľa praktickejšie. Ako som spomínal, nespornou výhodou je ten tepelný komfort, kedy v zime sa látkové sedadlo ohreje oveľa skôr a naopak v lete nebudete na ňom trpieť tak ako na tej koži. Toto považujem za veľkú výhodu. Údržba a čistenie je možno o malinko náročnejšia, ale není to nič katastrofálne. Dokážete ich tepovať, čistiť, vysávať, takže údržba nemusí byť zrovna náročná a chápem, občas pri malých deťoch môže byť problém, ale za normálnych okolností je látkové sedadlo úplne OK. Ak by som mal povedať svoju osobnú preferenciu, moja voľba je jasná. Je to kombinácia koža-látka, prípadne koža-alcantara. Prináša to najlepšie z oboch svetov. Pôsobí luxusne, udržiava sa dobre a prináša dobrý tepelný komfort. Konečné rozhodnutie je samozrejme na vás, či zvolíte látku, kožu, chybu nespravíte ani s jedným. Ak sa vám aj dnešné video páčilo, zdieľajte, lajkujte, napíšte komenty, dajte odber a my sa opäť vidíme na našom YouTube kanáli Darex.